Čaute, tak vítam vás pri ďalšom dieli prémiová bravčová dusená šunka. Prémiovú som ju nazval kvôli tomu, že je tam použité naozaj len čisté mäso, všetko je orezané všetok tuk, takže preto prémiová. Na túto šunku používam bravčové stehno, orech a šál. Keďže ja budem robiť 5 šuniek, tak mám tu 3 orechy, 3 šály. Takže pokrájame si mäso. Mäso máme pokrájené na kostky, samozrejme očistené. Čo máme orezané, to sme si dali bokom. Neskôr si ukážeme, čo si ja z toho vždy robím, nevyhadzujem, ako som hovoril, nič. Mäso si nakrájame na malé časti, ako zhruba vidíme, aby sa to dobre utláčalo, aby bolo čo najmenej vzduchových medzier medzi tým mäsom, preto sa budeme snažiť aj čo najviac utláčať, aby bola pekná štruktúra. Takže dáme si mäso do nejakej veľkej nádoby, aby sa nám to dobre miešalo a nachystáme si koreniny. Opäť nebudeme hovoriť, čo a koľko používame, všetko nájdete v popise dolu pod videom, takže kliknete popis a tam všetko nájdete. Využijem čas znovu pozdraviť moje najväčšie faninky Nelku a Adelku, ktoré poctivo sledujú každý jeden diel. Takže namiešame si koreniny. Nové korene používam vždy celé a v mažiari si ho podrvím, lebo sa úplne inač rozvonia, má úplne inú vôňu. Takže keď budeme mať zase navážené všetky koreniny, dobre si ich spolu v miske rozmiešame a potom ich rozsypeme po celej ploche na mäso, aby sme ich dobre zapracovali. Miešame opäť takisto ako aj klobásy, aj všetko, kým nám celá tá hmota nelepí, nezostáva na rukách. Keď budeme teraz miešať mäso, ja by som využil tú chvíľku, kľudne skúste napísať pod video do komentáru, že čo by sme si mohli vyskúšať spolu urobiť. Ak to bude v mojich silách, nebraním sa ničomu. Teraz mám pripravené, budeme si robiť ochutený údený sír. Dnes som doudil mäso na bočikovú pomazánku, takže aj tam sme sa posunuli ďalej. Ale ak vás niečo napadne, kľudne napíšte do komentáru a môžeme si to vyskúšať. Takže tu vidíme, že sa nám už zmes lepí, takže môžeme mäso ukončiť miešanie a ja ho dávam ešte tak na hodinku, dve, ako máte čas, do chladničky oddychnúť a potom začnem plniť do šunkovarov. Tu vidíme napríklad, čo môžeme urobiť s orezom. Jednoducho nasolíme, nakoreníme a dáme si to upiecť do rúry. Prešli nám 2 hodiny a môžeme ísť plniť. Keďže ja som zabudol ešte na jednu ingredienciu, čo je cukor, tu dávam 1 čajovú lyžičku na 1 šunku, keďže ich mám 5, dám 5 lyžičiek. Na 1 kilovú šunku potrebujeme 1,20 kg načisteného, nakrájeného mäsa. Pridali sme cukor, nádoby máme nachystané, vsáčky používam na tlačenku, tak môžeme si to ešte znovu premiešať s tým cukrom a ideme začať plniť. Na priplnení je dôležité si dávať naozaj pozor, aby sme to robili po malých vrstvách a dobre to tam utláčali. Je to dôležité kvôli tomu, aby sa nám šunka potom, keď budeme aj krájať, netrhala, aby sme tam nemali veľké vzduchové medzery a bola pekná štruktúra. Takže prvú vrstvu si tam dám rukou, aj si to utláčam rukou a ďalšie vrstvy, naozaj tenké vrstvy, tak na výšku 1-2 kúskov mäsa a používam na púčenie zemiakov, s týmto pritlačím a postup opakujem, až kým to nemáme plné. Ja si to vážim, lebo mám odskúšané, že do toho jedného šunkovaru mi vojde 1,20 kg toho mäsa, vtedy mi aj tá struna dobre na to mäso tlačí a v konečnom dôsledku mám po uvarení kilo šunky. Takže po naplnení všetkých šunkovarov a po uzatváraní si všetky šunkovary očistím a budem ich dávať do chladničky
na 48 hodín. Po tých 48 hodinách sa bude šunka variť. To si ukážeme ďalej. Ja na varenie používam súvidovač. Mám veľký súvidovací hrniec, ktorý mi bude udržiavať teplotu, ktorú budem potrebovať. Prešlo 48 hodín, máme tu súvidovací hrniec. Nemusíte používať súvidovací hrniec, môžete to aj v normálnom hrnci, len treba si teplomerom sledovať vodu. Budeme to variť na teplote 75 až budeme pokúšať udržovať od 75 do 78 stupňov a variť budeme 2 hodiny. Takže ja som to vložil do toho hrnca, keď to malo nejakých 56 stupňov. Počkal som, keď sme dosiahli 75, nastavil som časovač na 2 hodiny a teraz 2 hodiny budem čakať. Po 2 hodinách to šokovo prudko schladíme pod ľadovou vodou a necháme 24 hodín v chladničke. Tu nám ubehlo 24 hodín, vidíme, že šunku máme hotovú. Na vrchu máme rôsol, ktorý ja si osobne zlejem z každého šunkovaru. Určite to nevylievam, je to výborná chuť, používam to napríklad do pučených zemiakov, takže bola by to veľká škoda, keby sa to vylialo. Takže vyťahnem si šunky zo šunkovaru, pozrieme, ako vyzerá štruktúra, aj keď na nej už nič nezmeníme a pôjdeme si ju nakrájať. Ja mám nárezový stroj, takže budem krájať na nárezovom stroji, na tenko, ale môžete si to nakrájať aj nožom. Vždy sa snažíme, určite je lepšia chuť, čím tenšia, tým lepšia. Takže pozrieme sa, ako vyzerá štruktúra a pôjdeme ju nakrájať. Zlejeme si ešte aj ten rôsol aj z toho sáčika, nič nevyhodíme. Štruktúra je pekná, môžeme začať krájať. Nastavíme si hrúbku na nárezáku, prvé kolečko odrežeme, aby sme si to zarovnali a pri druhom kolečku pozrieme, akú máme mozaiku a celkovo ako vyzerá. Za mňa ja som veľmi spokojný. Je tam nejaká jedna malá dierka, to je nič, to sa vám určite stane. Preto je dôležité, aby ste naozaj to tam silno po malých vrstvách a silno utláčali, aby ste ju mali čo najkrajšiu tú mozaiku. Takže ja si nakrájam také 30 dekové balíčky pre kamarátov, kolegov, známych. Nakoniec nakrájam pre seba a pôjdeme ochutnať. Celá tá výroba tej šunky je časovo trošku dlhšia. Vlastne prvý deň si to všetko pripravíme, 48 hodín v chladničke, potom varíme 24 hodín znovu v chladničke a potom krájame a tešíme sa presne na tento moment, kedy to ochutnáme. Bol som kúpiť rýchlo čerstvé rožky a ideme sa na to pozrieť. Verím tomu, že bude ako vždy. Štruktúra, ako vidíme, je tam aj to pekné. To je to, že používa sa aj ten orech, aj šál, aby tam bolo viacej tých farieb toho mesa. Šál má také blečie mäso, ten orech tam má také tmavšie mäso a to na tej šunke robí takú peknú štruktúru. Tu je tiež vidieť tmavší kúsok, blečí kúsok, ale dá sa povedať, že si urobíte šunku, ktorá má 99,9% obsahu mäsa, to 0,1% povieme, že je tá korenina. Takže za mňa opäť výborná, ako vždy, takže odporúčam, kľudne si ju vyskúšajte a napíšte do komentáru, ako chutila vám. Ďakujem, že ste ma opäť pozerali a vidíme sa pri ďalšom dieli.